Dnes vám predstavím novinku od Biodermy, ktorou je Sebium maska s gumujúcim efektom. Ide o čistiacu a zmatňujúcu masku, ktorá je určená pre masnú a zmiešanú pleť. Tento produkt pleť čistí, reguluje kožný mas a sťahuje pory. Krabička nám taktiež prezrádza, že ide o produkt, ktorý je hypoalergénny a neobsahuje parabény. Poďme sa teda pozrieť, ako samotný produkt vyzerá. Ide teda o klasické balenie v tube so šrobovacím uzáverom. Maska sa nanáša na vyčistenú pleť a necháva sa pôsobiť približne 5 minút. Dôležité je však podotknúť, že túto masku je potrebné nanášať v hrubej vrstve. Naozaj nie je na mieste ňou šetriť, pretože pokiaľ nanesiete vrstvu príliš tenkú, tak jednoducho vám to nebude fungovať, nedosiahnete želaný efekt. Maska po zaschnutí vyzerá približne takto a odstraňuje sa gumovaním, niečím. Skrátka vykonávate pohyby tak, ako keď gumujete text napísaný ceruskou. Po odstránení masky pleť opláchnete vlážnou vodou. Táto maska sa predáva za cenu približne 11 eur. V Česku je to približne 250 korún. Má jemnú melónovú vôňu, typickú pre celý rad Sebium. Zhodnotila účinky tejto masky, tak podľa mňa jednoznačne produkt spĺňa to, čo sľubuje, pleť je po jeho použití viditeľne čistejšia a matnejšia, takže ak máte problémy s masnou a zmiešanou pleťou, tak vám ho jednoznačne odporúčam. Na záver by som vám chcela poďakovať za pozornosť. A taktiež vás chcem požiadať o to, aby ste mi do komentárov napísali, či máte záujem o takéto videorecenzie, alebo či preferujete a máte radšej klasické textové. Ďakujem.